Hľa, príde deň pre Pána, vtedy podelia tvoju korisť uprostred teba. Zhromaždením všetky národy k Jeruzalému do boja, zaujmú mesto, vyplienia domy, znásilnia ženy, polovica mesta pôjde do zajatia, ale ostatok ľudu z mesta nevykántria. Potom Pán vytiahne a bude bojovať proti tým národom, ako keď bojoval v deň vojny. Nohami v ten deň zastane na Olivovej hore, ktorá leží pri Jeruzaleme na východ, a Olivová hora sa rozštiepi na polovice smerom východozápadným na veľmi veľkú dolinu. Polovica hory sa posunie na sever a polovica na juh. Vtedy budete utíkať do údolia mojich vrchov, lebo údolie medzi vrchmi bude siahať až k Asalu. Budete bežať, ako ste bežali pred zemetrasením v dňoch judského kráľa Oziáša. Vtedy príde Pán môj Boh a všetci jeho svätí s ním. V ten deň nebude svetlo, ale zima a ľad. Bude to jeden deň známy Pánovi, nie deň a noc. Alebo v večernom čase bude svetlo. V ten deň budú z Jeruzalema vytíkať živé vody, polovica do východného mora a polovica do západného mora. Tak to bude v lete i v zime. Pán bude kráľom nad celou zemou. V ten deň bude jedine Pán a jedine jeho meno. Celá krajina sa obráti akoby na rovinu od Gabaji po Remon, južne od Jeruzalema. Ten bude vyčnievať a bude obývaný na svojom mieste od Benjamínovej brány až po miesto prvej brány, po rožnú bránu od veže Hananel až po kráľovské lysy. Budú v ňom bývať, kliatby viac nebude a Jeruzalem bude bývať v bezpečí. A toto bude rana, ktorou Pán udrie všetky národy, ktoré bojovali proti Jeruzalemu. Zhnie im mäso, hoci ešte stoja na nohách, oči im vyhnijú vo svojich jamkách a jazyk im znie v ústach. A v ten deň povstane medzi nimi veľký zmetok od Pána. Budú sa vzájomne chytať za ruky a budú dvíhať ruky vzájomne proti sebe. Ale aj Júda bude bojovať v Jeruzaleme. Nahromadí sa bohatstvo všetkých okolitých národov. Zlato, striebro a šatstvo v ohromnom množstve. A ako táto rana bude aj rana na koňoch, muliciach, ťavách, osloch a všetkých zvieratách, ktoré budú v týchto táboroch. Všetci však, čo ostanú z rozličných národov, ktoré išli proti Jeruzalemu, pôjdu sa rok čo rok klaniť kráľovi, Pánovi zástupov a svätiť sviatok stánkov. Ak niektoré z týchto rodov neprídu do Jeruzalema klaniť sa kráľovi, Pánovi zástupov, nebude nad nimi pršať. Ak nevystúpi a nepríde ani rod Egypťanov, nebude ani nad nimi pršať. Zastihne ich rana, ktorou Pán odrie národy, čo neprídu svätiť sviatok stánkov. Toto bude trest Egypta, trest všetkých národov, ktoré nepôjdu svätiť sviatok stánkov. Ten deň bude na rekálkach koní, sveté Pánovi. A hrnce v Pánovom dome budú ako čaše pred oltárom. Každý hrniec v Jeruzaleme a v Júdsku bude svätý Pánovi zástupov a všetci obetujúci prídu a vezmú si z nich a v nich budú variť. Takže ten deň už nebude Kanánčanov v dome Pána zástupov.